ľudia, ahojte. Dneska vás vítam pri novom videu, kde si rozbalíme tieto tu balila. Je ich tam fakt moc. A potom dáme si najskôr túto zmrzlinku. Takže ja si dám pre lyžičku, tak zatiaľ počkajte. Takže máme tu lyžičku. A vypadá krásne. Mňam, mňam. Takže ideme. Dobre. Mňam. Skúsime grahu. A tie čokoládky. Tam mega dobre, tie maličké čokolády. Môžem? Takto. Môžem? A ideme na tie. Takže teraz sa ideme vrhnúť na balík. Takže my si ho rozbalíme. Ja som takýto veľký balík ešte nemal toho, ale jedno si aj otestujeme, či to chutí lepšie v balení, alebo nie. Takže som mega zvedavý. Už to ide. Už viem. Takto. Aha. Aha. To dobre urobili. Takže máme tu Máme tu kakaové, kávové, tak môžeme ísť do okoštovačky. Takú palavnicu. A ja mám čokoládu. To bola OK. Musím dosť OK. Ešte toto dojem a neuveriteľné, koľko malo zliadnutí to správanie. Dobre, čaute.